Z jednym i z drugim, nie? Sorry. Janku, do studničku je položil, to je perší. A tvoj dubak kde? Daj na tu na to. Už to malo byť zhruba od svätého Huberta vysvetlené nedaleko, pretože počasie bolo také, ako je. No aby ste vedeli, zatiaľ sme postavili takých studničiek 7. Jedna studnička je pod kruhami nad Žbudanskými vinicami, kde sa buduje teraz aj sedenie, aj maringotka sa tam dá s kuchyňou, s ubytovaním, ktorá sa to robí. Ďalej, to je ako studnička podľa čísla 1. Ďalšia je tzv. Sivá štúdia. Tu to mnohí starší poznajú, lebo to je mladší. Táto studnička je Siva. Prečo Siva? Pretože je horní, takže má trošku svarbenie do Siva. Ale ja to vynikajúca písmena. To je číslo 2. Tretia, málo ľudí okrem poľovníkov ju pozná, je tzv. Ridošová. Studnička je za slavnou Ridošovou. O tu sa staráme, poviem najmenej, ale je funkčná. Ďalšia studnička, 4, ktorá je veľmi dobrá, takisto je dole. Na tej sa zastavujeme skoro každý týždeň, či každý čakalných alebo posedoch. Teraz sme prebudovali ďalšiu studničku pri poľovníckej chate. Pán Goldík William ju prerobil, teraz ju dokončuje. Sme to vymurovali do stane a s betónom a robí sa takisto uzáver, aby nemohli hlavne deti, ktoré boli také, že len tam hádzali jogurtov. Škola, po ktorej tu pri malom zasahu sa na 50 metrov pod zem. Výborná voda je andezitová, to je z nášho hradu. To je 6. studnička. Tá voda je vynikajúca aj pre spojencov, ktorá je táto je, preto sa necháme ako posledný 7. je ideálny názov, krásny názov Slavička. Je to železitá studnička. To sme vystielali vypraviť 8. studničku, ktorá zatiaľ bola, fungovala, nefunguje. To je studnička od Šimníkovej doline. A je sírnatá voda zase. Účinkány zhruba, ale možno to viac väčšia, jak Sobranecké kúpeľče. Takže to je 8, ktorú začne robiť. Budeme to robiť aj spolupráci s obecným úradom, lebo obecný úrad chce tam postaviť aj nejaké altánov na sedenie ľudí, aj od krytia od zdadia. Je to ideálne prostredie, pustíme sa do odstraníme predovšetkým toto zradíme. Brat, Tatare. Ďalšou našou najbližšou činnosťou, to mám povedať, je gozba cintorín. Sa staráme o tú časť hornú, čo obdivujem niektorých ľudí, že stlačili cintorín švigoli do plota. Mohlo to ísť skutočne hore do krajšieho prostredia. My to udržujeme a určite naši životí žiadateľi sa tam podporovali. Našim výsledným hostom si to ujajú, tejto svojej studničky. Veľmi zaperikujem aj divákov, a za toto studničku chcem vysloviť poďakovanie Fantázirovi a jeho spolupracovníkom, ktorí toto odmakali. Ďakujem vám za vypočutie.
Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Bože náš, sláva Tebe. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá, darca života, príď a prebývaj v nás, očist nás od každej poškvrny a svát dobrotivý naše duše. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očist nás od našich hriechov, Vládca, odpusť nám naše neprávosti, Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, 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 Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, dávajte Pánovi slávu hodnú jeho mena, po svätom ruchu kláňajte sa Pánovi, hlas Pánov nad vodami, zahrňal Boh velebí Pán nad veľkými vodami, hlas Pánov taký mohutný, hlas Pánov taký veľkolepý, hlas Pánov láme cen. Aleluja, aleluja, aleluja. Páne, zmiluj sa. Slávny Bože, ktorý činíš nespočetné divy, zošli teraz nám svojim služobníkom, zošli svojho Svätého Ducha a posväť túto služnosť i vodu. Stavila ich, odohnala všetkým zle, posvetila domy, priniesla im požehnanie a pokoj, očisťovala od každej škovatny a chránila od úsladov zlého ducha, lebo je požehnané a preslávené, úctihodné a veľké meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech nám a svätým túto službu, túto vodu v mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Milí veriaci, všetci, ktorí ste tu prítomní, pozeráme sa na vodu. Vieme, že vodou sme boli pokrstení. Voda má veľký zázrak. A preto aj nech práve táto studnička, táto voda nie je iba len symbolom, že pamätali sme, že bola posvätená, ale že ju prijímame. Keď som sa raz tak pýtal, akú vodu najčastejšie kupujú, žiadna Coca-Cola, žiadne ostatné veci, ale práve tieto vody, ktoré máme prírodné, sú oveľa dôležitejšie a lepšie. Čiže keby som sa opýtal, kto z vás tu má 20 litrovú bandastu na vodu, aby ste mali vodu doma, tak ťažšie. Ja už viem, že mám chodiť na bandastu, že prichádzam. Tak
Čiže vlastne v budúcnosti naozaj prichádzať a ďakovať Pánu Bohu.